Bystrici. A mňa zaujalo, že v tom návrhu bolo povedané, že vlastne rešpektovali génius noci tohto priestoru. A ja sa pamätám, že nedaleko bolo mŕtve rameno Hrodu, bol tam Bitúrno, tam sme sa chodili kúpať, tam sme sa chodili korčulovať. Zrazu tento priestor bol mŕtvý, lebo tam boli jediné manifestácie a nejaké oslavy. Dnes, keď si ľudia začínajú zvykať, do tohto priestoru znovu chodí malé deti, starí ľudia, či v zime, či v lete, na saniach, na kočíkoch, na bežkách. Keď skutočne tento priestor začína plniť tú funkciu, ktorú by mal plniť, zrazu sme prišli na to, že to nie je dobré a že to treba zabetonovať, zastavať. Ja som bol prekvapený, bolo nám tu vypnuté, že nemáme dostatočnú úroveň poznania, možno, že nie, ale bol som z hodou okolností v Toronte, kde som nechcel veriť vlastným očiam, že v strede mesta, niekoľko hektárov rozlohou, kde prišli ľudia, roztvarili si deky, mali tam pikník a nikomu to neradilo, nikto neprišiel to zastavať. Áno, sú tam, teda v tom downtowne, tam je to celkom iné, ale tu nikto nechce stavať v takýchto priestoroch. Myslím si, že skutočne toto je jedinečný priestor pre Banskú Bystricu. A ak chceme ozaj ctiť aj tú históriu a to všetko, na čo sa autori tej štúdie odvolávali, potom v prvom rade treba to nehať tak. Ešte jednu vetu alebo dve, tri k dopravnému ihrisku. Dopravné ihrisko je skutočne hanbou Banskej Bystrice, že dopadlo tak, ako dopadlo. Neviem, či autori týchto štúdií vedia o tom, že Ministerstvo školstva pripravuje znovu zavedenie dopravnej výchovy pre deti. Však ide o životy malých detí. A toto neberieme do úvahy. To dopravné ihrisko by sa malo obnoviť a nie zastavať.